Okrem teba toto ešte niekto pozerá? Golf je 11. najsledovanejší šport na svete. Vieš, koľko zarába Tiger Woods? Kto? Najlepší svetový golfista. 50 miliónov dolárov ročne. To by som mohla hrať aj ja? Golf je jeden z technicky najnáročnejších športov. Palicu trieskajú do loptičky. No, ale prečo? Vidíš tam tú zástavku? Mm-hmm. Tak tam je jamka. A do nej musíš tú loptičku dostať. No, skôr či neskôr by sa mi to podarilo. Ale kto na to použije najmenej odpalov, ten získa najviac bodov a vyhráva. 50 miliónov. Jednu jamku. Najprv musíš vyhrať najviac jamok, potom najviac kôl, najviac turnajov a potom prídu milióny. Mm-hmm. A je nejaká šanca, že takýto turnaj by si vyhral aj ty? Takýto? Mm-hmm. Tak na čo to pozeráme? Čítaj si.